Už? No, tak poď. Počkám, neťahaj mi ho. Také sády, keď točíš. No brž. Ideš. Ja čakal, kedy vybuchne celá hlava. Počkaj, ešte ne, no, chyť. To špíčka je stále zieroluje. To je mne. Nič nemrdne. No. Som ti myhlejšia. Jemu ta hlava fakt je. Ale jaká je veľká. Ježiš, mne to nejde. Ja sa toho bojím. A ja. Prečo? Jana! Vieš, Maťa, ale to si ty. Tak to bude všade. Bude len všade, možno je to strach. Ne, ono to bude iba bez hlavy. Jakú rovno. To už nejde. To je akože rák. Prečo si ma pustila ruku? Počkaj, najprv toto zmasírujeme. No, nemá peknú hlavu. Dobre, dávaj. Ale hej, na tú hlavu, ty ono to fakt tak mi dostalo. Ono to tak je pod ruku. Ono to fakt strach. Čaj. To je z toho už taký špatný. No, to nehráme. No, poď. No. To také, že bum. Ty vole. Ešte vlastne tomu. Daj mi to, čo si dala na národky. A ne, to tak nemôžeš. No, to musíš tak nejako... Mne sa rozpada mimo. Ešte raz to musíš nejako. Ťahnite to, ne? Čakaj, to... Možno to ráchne. To nebude. Echa. No! A daj mi nejakú farbičku, počkaj. Farofňu. Ježiš, Natália nás zabije. Farofňu, ty nemáš centrofixku? Všetky mám toto k taške v peračníku. To niekde. V taške. To by chcelo nejaké vlasy, niekde chcelo mu. Ne na knihu! Keď ideme to musieť nejaké vlasy. Nemáš nejakú vlasovú barku? Nemám. Ale počkaj. Ne, ja to urobím. Lepšie niečo. Vieš, Tam chceš veľký. zádom by sa to malo byť. Ale všetky nepíšu. Zeleňa píše... Máte dovolené dostať zo školy centrofixiky? Nie, on to nevedia. Aha. A to prečo nemáš času? No tak ako môžeme, ale ako nikto to nemá, iba ja. To tie nepíšu. Tá modrá ešte tuším, že hej. Máme zakázané. Tam mám cerusky. Školským poliadkom máme zakázané. Daj mi to. Ideme. Blázim, že my ako neviem ani, že či to máme alebo nemáme. Máme školskom poliadkom. Ale ako... Do školy do prakticky, tak dovolíš do týdať do rozprávania. Blázniš, ako ja na moje sny píšem do zošita všetko. To nemá hro? Dobre, s tým sa musí skončila? Zelená píše. Urobíme mu fúzi. Ale to bude mať zelené fúzi? Tam je tá modrá hrubá sexka, tá píše, tuším. Urobíme z neho... Francúz! Oui, bobu! Dáme si hrubu. Na mŕtve. No poďte odlakovať som dole.
On bude to dohoda. Dobre, to nepíše. Iba bezfarebný. Áno. To je detail. Dáme si dnes. Nechať. Nemáš riť, máš zauzlenú. Ne, počuješ? Dobre, je to mať nejaký divné. Dobre. Jablčko. Daj mi nejakú myšlienku. Ja mám najlepšie ako. Dones mi tu myš! Tu myš! To jaké zle. Daj mi tu myš! To nemá byť. Fakt? Má. Som to skoro trafila do svojej písarky. Som to opravila a že aha, už to ide skoro do svojej písarky. Jako všetko prechám. Mala všetko Keď tak. sme ho zrolovali, tak to prechám. Počkaj, ja som mu rozmotala ruku. Fakt? Musíme ordinovať. Ako... Rozmotaj. No posled. Dobre. Motávame rýchlo. Koľko zase divím, že to ešte najrachlo. A ja? Niektorá z nás mu musí silno veriť, že nerachne. Počkaj, takto. Tak. No poď opäť. Ty! Zakol, to si nedoviazala. To musíš do kríža ísť, vieš, jak? Počkaj, druhá ruka. To zlámem si toto. To vyzerá dobre. To vyzerá dobre. No a teraz motaj. Nežije to. Tak si dobyšiel. Doriť. Hej. Ne, Doris, do popravy. Prečo? Toto dáte ešte. Už? Teraz si obidve ruky? Nezabudeme tam. Nemáš špagát? No, Keď daj to tak. možno hej. Tak to prekríš. Tak, a si to tu dá. A nemaj prst, počkaj, drž mi prst. No, a tak, nemaj prst, ne, počkaj, čo robíš? Tak, a tu to spoj. Počkaj, to sa vyvleče. To sa vyvleče. To musí byť počkaj. Že tam na chodbe na poličke by mohol byť špagát. Tak choď pre ňo. Ja natočím. Tak daj sa v mobile, to natočíme sa pre špagát. Počkaj, ja určite to nebudem boxovať. Počkaj, ideme.